Potrebujete novú tlačiareň? Sme výhradným dovozcom výrobkov kancelárskeho vybavenia najvyššej kvality popredných svetových firiem. Ponuku sme pre vás zostavili tak, aby si z nej vybral celkom každý a zároveň, aby ste u nás našli všetky potrebné zariadenia na jednom mieste. Ponúkame vám komplexné kategórie so širokým výberom produktov a zariadení najvyššej kvality. A prečo sa obrátiť práve na nás? V našej širokej ponuke nájdete sortiment vysokokvalitnej kancelárskej a výpočtovej techniky. U nás vám tlačiareň nielen predáme, ale v prípade potreby vykonáme aj jej odborný záručný a pozáručný servis, ktorý sú naši vyškolení technici schopní zabezpečiť už do niekoľkých hodín. V priebehu rokov sa firma vyprofilovala na komplexného riešiteľa náročných úloh v oblasti tlačových výstupov, či už objemom, spracovaním, využitím rôznych optických značiek. Tým našich odborníkov je vám schopný poradiť a navrhnúť optimálne riešenie priamo vyplývajúce z vašich potrieb a zorientovať vás v sieti nespočetného množstva riešení, ktoré sú dnes na slovenskom trhu k dispozícii. Máte záujem o naše produkty? Zavolajte nám alebo napíšte ešte dnes a presvedčte sa o našich kvalitných službách. Obratom vás budeme kontaktovať. Tešíme sa na vás.